Takže ahoj, vítam vás pri dnešnom videu a v dnešnom videu vám poviem top 5 najbláznivejších duševných chorôb. Ja to nebudem zdržovať a poďme na to. Prvou poruchou je tu biopolárna porucha. Biopolárna porucha je duševná choroba, pri ktorej sa stredajú emócie ako radosť a hnev s depresívnym stavom. U niektorých pacientov spôsobujú psychózy. Pacienti majú veľmi málo sebakontroly. Touto duševnou chorobou trpí 2,6% dospelej populácie. Porucha je genetická, v niektorých prípadoch nie je liečba nutná. Najviac ohrození sú pacienti, ktorí ubližujú sami sebe alebo ubližujú ľuďom vo svojom okolí. Ďalšia tu je obsedanto-kompulzívna porucha. Ide o chronické ochorenie. Pacienti sa často trápia opakujúcimi myšlienkami, obavami a strachom, ktoré môžu byť vystriedané opakujúcimi sa úlohami či činnosťami. Touto poruchou trpí 1% dospelých. Psychiatri nezistili príčinu, no stav pacienta je možné zlepšiť pomocou psychoterapie a niektorými liekmi. Pacienti trpiaci touto poruchou nie sú v skutočnosti pre svoje okolie nebezpeční, no ich život môže byť ťažký a ich správanie sa môže zdať divné. Ďalšia je tu predstieraná porucha. Na rozdiel od hypochondrie, v ktorej sa pacienti skutočne myslia, že sú chorí, jedinci s touto poruchou na seba iba neustále upriamujú pozornosť. Často rozprávajú príbehy o svojej komplikovanej zdravotnej situácii či návšteve nemocníc, čiže simulácia. Ďalšou je tu schizoafektívna porucha. Je to bizarná kombinácia ťažkej biopolárnej poruchy a miernej schizofrénie. Pacienti majú kolísavú depresívnu náladu, strácajú kontakt s realitou. Môžu sa u nich vyskytnúť blúdy či halucinácie. Poruchou trpí asi 0,5% Američanov. Dá sa ľahko liečiť kombináciou liekov. Väčšina ľudí s touto poruchou môže v spoločnosti fungovať úplne normálne. Ďalšou je tu depersonalizácia. Ide o poruchu subjektívneho prežívania svojej vlastnej osobnosti, odsúdenie sebe a okoliu. Depersonalizačný syndrom patrí medzi neurotické poruchy. Pacient má pocit, že nie je sám sebou, alebo má pocit, že jeho život je nejaký druh filmu, alebo je to veľmi vzácny druh poruchy. Trpí ňou menej ako 0,5% populácie. Nepomáhajú na to žiadne lieky a niektorí ľudia sa budú cítiť oddelení od reality po zvyšok svojho života. Takže ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak by ste chceli svoj názor napísať alebo spomenúť, tak ho môžete dole do komentárov. Do komentárov mi taktiež napíšte, aké ďalšie top 5 by ste chceli. Nezabudnite ma podporiť lajkom a odberom. Ja sa s vami lúčim a ahoj!